Čaute kamoši bežci, vítajte pri novom videu a po recenziách na Strictfly 2 alebo Vomero Plus K tu máme tenisku, ktorú by som radil do takej univerzálky z pohľadu nejakých tempových, intervalových, pretekových behov a je to teniska Nike Zoomfly 6 v tejto Ingebrigtsen colorway. Rovno takto na úvod videa, aby som vás rád motivoval, nakoľko som už vypublikoval post na mňa na YouTube, že pokiaľ mi pomôžete dosiahnuť tento rok 2025 1000 followerov zdieľaním, lajkovaním, komentovaním, tak si dáme giveaway o presne tieto tenisky a aj race kit. Máme tu takéto gate, ktoré sú zladené, kratásky so všetkým s výsačkami. Máme tu aj takýto pretekársky singlet. Zrite na to. Takýto pretekársky singlet. Čiže ak mi pomôžete tu na YouTube dosiahnuť tých 1000 followerov, tak si tu dáme takýto giveaway medzi followermi tohto kanála. Nebude to prebiehať ani na Instagrame, ani nikde inde. Čiže medzi followermi tohto kanála je potrebné, aby ste mali minimálne nejaké kontaktné informácie pod tým svojim kanálom, nejaký e-mailový kontakt a podobne, aby som sa s vami vedel spojiť, ale to si potom všetko povieme, pokiaľ tú 1000 tento rok dosiahneme. Tak poďme sa pozrieť na recenziu týchto tenisiek. Dobre, k týmto teniskám. Ja som vlastnil predchádzajúce modely od trojek a bol som s nimi veľmi spokojný. Poznám veľa chalanov, ktorí tieto tenisky dierú doteraz, staršie modely, takže je to veľmi obľúbený model a bola to v podstate taká tá prvá teniska, taká dostupnejšia od Nike, ktorá mala karbonový plát. Jej taká menšia nevýhoda je to, že má trošku väčšiu hmotnosť, ale zároveň nie je tu až taký dôraz na to, aby tam bola šetrená hmotnosť, čiže tie materiály sú také pevnejšie, kvalitnejšie spracované, čiže táto teniska vám vydrží oveľa viacej ako nejaké Vaporfly a podobne. A tieto šestky sú za mňa zase vyšperkované, majú takúto tu na plutvičku zase vzadu, nie je takú ako pri Strictflyoch, hej, takúto ostrú, ale je tam nejakým štýlom ten podpis Nike evidentný. Zase máme tu takto priznaný ten karbonový plát s takýmto zlatým doplnkom, čo je vlastne ten taký signifikantný znak tej Ingebrigtsen colorway. Hej, vidíte, aj tá krabica vyzerá inak, nie je klasická žltá. Dostanete to takto. No a tenisky vyzerajú takto, no akože v rukách pôsobí ako klasická teniska. Grip je tu už parádny. Polstrovanie z každej strany. Jazyk je zase je mäkčený, ale tu tieto kraje sú normálne priznaná tá koženka, čiže môže sa stať, že vás to tu bude počase trošičku odierať, ale tie materiály nie sú nejako ostré a tvrdé, takže teoreticky by to ani pri longranoch nemuselo robiť nejakú galibu. No, mám tu otvorenú aj stránku Run Repeat, kde píšu, že tieto tenisky vážia 250 gramov, čo je v podstate na nejaké tempové behy, preteky, intervaly úplne ideálna hmotnosť v spojitosti s tým, že majú karbon. Drop majú 8 mm, odmeraný majú 9,6 tu na Run Repeate. No a čo sa týka nejakej výšky toho tlmenia, tak pod pätou je to 40 mm a pod špičkou 32 mm, podľa toho, čo deklaruje Nike. Čiže hej, máme tam ten drop, jak som spomínal, 8 mm, čo je na rejsovú tenisku úplne adekvátne. Čo sa týka veľkosti, tak veľkostne tieto tenisky fitujú takisto ako všetky Nike tenisky, čiže keď máte odmeranú nohu v Nike, že vám fitujú 28 cm, dajme tomu 44, tak s týmito nebude tiež problém. Za mňa sú príjemne široké v tej špici, nikde netlačia, takže nebal by som sa zobrať true to size veľkosť s tým, že pokiaľ budete chcieť tieto tenisky využívať na preteky, tak by som určite zobral o nejakého pol čísla väčšie, lebo tá noha vám sadne, aby vás to zbytočne tu na tej špici netlačilo. Použité materiály sú tu veľmi kvalitné, čo sa týka toho zvršku, tak ten je pomerne pevný s tým, že má aj trošku výstuho na tej špici, čiže keď sem tam o niečo zakopnete, tak vám nevybehnú palce.
Jazyk som vám už spomínal, že mi príde, že je mäkčený, ale je trošku zase odľahčený. Tu v tejto časti priehlavku takáto priedušná sieťovina. Tu na jazyku je urobená takáto odpružená časť s tým, že zakončené je to takouto raw koženkou. Čiže hovorím, môže sa stať, že to bude nejakým štýlom odierať, ale nemusí. Nemám úplne v týchto teniskách nejakú dlhodobú skúsenosť z behania. Budem rád, ak niekto máte nejakú skúsenosť, tak nám to šupnite dole do komentárov, že či vás to niekde odiera, prípadne na čo by si mali bežci dávať pozor. Určite z pohľadu päty a nejakej stability, tak by som sa nebal, táto päta je veľmi pevná, čiže pekne vám to obopne nohu, ideálne presne na nejaké intervaly na dráhe, rýchlejšie úseky, kde potrebujete tú nohu cítiť, že máte stabilnú. Samozrejme to polstrovanie pri tej päti je tiež parádne. Čiže komfort tejto tenisky je zachovaný, no a z pohľadu dizajnu im asi nie je čo vytknúť. Sú také ako keby trošku mohutnejšie, ale to sa napríklad nepáči. Hej, teraz keď si to porovnáme, že máme tenisky ako Alpha Fly, ktoré sú úplné kopytá, tak toto je taká príjemná stredná cesta. Niečo medzi alfami a Vaporflymi. Na Run Repeat majú hodnotenie 92, čiže veľa používateľov je s nimi veľmi spokojný, teda takmer väčšina používateľov je s nimi veľmi spokojný práve z pohľadu toho fitu, hej, akým štýlom sedia na nohe, odierajú, neodierajú, teda zjavne neodierajú a z pohľadu výkonu, tým, že obsahujú karbonový plát, je tu použitá ZoomX pena, ako pri všetkých rejsových Nike teniskách, tak je tu zabezpečený veľmi dobrá stabilita, hej, nakoľko tá guma je pevná, veľmi responsívna a karbon vám pomôže v pretekoch, v rýchlejších úsekoch. To už myslím, že je nutnosť pri všetkých takýchto teniskách, aby či už nalákalo bežcov, respektíve nalákalo kupujúcich na to, že bude tá teniska o kúštiček rýchlejšia ako bez karbónu. No dobre, z pohľadu ceny, mám tu rovno vylistované, tak na to Forunningu je tá základná cena 169 €, 170 €, čiže ak použijete môj kód, napríklad si rozklikneme tu na najnovšie, to sú dokonca 180 Eliud Kipchoge nové, ale máme tu napríklad takéto ženské farbičky, ktoré v podstate stáli 169 €, momentálne sú aj v zlave a s použitím ešte môjho kódu ich dokážete mať za 134 €. Čiže je to v podstate cena tejto tenisky ekvivalent takejto rejsovky Strikflyov. Tieto Strikfly tiež v zlave viete kúpiť za 130 €, takisto aj tieto Zoomfly 6, kdežto tieto Strikfly sú striktne určené podľa mňa na preteky pre takých tých bombardérov. A keď chcete proste nejaké preteky 5 až 10 km, nevydržia až toľko ako tieto tenisky, už len z pohľadu toho, že tieto vážia 140 gramov a tieto vážia, to vám hneď poviem, a tieto vážia 240 gramov, hej, čiže zase šetrí hmotnosť, trošku sa znižuje, priamo úmerne sa znižuje tá výdrž tej tenisky z pohľadu kilometráže. Tak v tomto prípade by som sa nebal toho, ak by ste chceli presne na nejaké takéto účely, závody, tréningy, aby vám dlho vydržala. Nie je pre vás tých 140 € malý peniaz na to, aby ste si kupovali ďalšie tenisky, tak toto je tá jedna z tých tenisiek, ktorú viete využiť na všetko. Táto teniska vám samozrejme aj toho veľa odpustí, hej, vzhľadom na ten drop, aj na ten shape. Budete ho vedieť využiť samozrejme na všetky typy behov. Hej. Samozrejme do lesa by som ju asi nebral kvôli tej päte, hej, ale ak potrebujete zase nejakú univerzálnu tenisku, ktorá je viacej ladená do tej rýchlosti, tak toto môže byť práve ona. No a s použitím kódu LUKY viete mať tieto tenisky, ako som spomínal, ak trafíte veľkosť, už za tých 134 €. Tých farebných kombinácií je tu akože spústa, hej. Čiže toto zase môže osloviť veľké spektrum bežcov, nakoľko to vedia pekne nakombinovať a ja si myslím, že vyzerajú super. Takže na záver, ja by som tieto tenisky určite odporúčil bežcom, ktorí majú záujem a behajú intervaly, tempové behy, očakávajú od tejto tenisky za tie peniaze to, že im nejaký čas vydrží,
myslím, nejaký čas, nejakých 600 km, možno že aj viac. Hej. Tieto tenisky vydržia, vzhľadom na tú veľkosť peny, ten build tej tenisky a samozrejme táto teniska je na to aj stavaná. Nie je to akože že striktná závodka z pohľadu toho portfólia Nike, na to máme tie Vaporflye, Strixflye, Alphaflye. Toto je teniska, ktorá vyplňa ten priestor niečo medzi, hej, že chcete ju využívať na tréningy, drať, bombovať nejaké úseky, či už na dráhe alebo na ceste a chcete, aby tá teniska vydržala, nezdrala sa, niekde vám proste nepraskol karbón, čo pri týchto teniskách, napríklad Strixflyoch sa kľudne môže stať, nakoľko je to 140 gramová teniska, máte tu presne takéto odhalené gumky, hej, je to taká dizajnovka na rejsy, tam sa môže s tými teniskami stať kadečo, či už zakopnete, otrhnete si kus gumy a podobne. Pri tejto teniske by som sa toho nebal a pokiaľ trafíte zase svoju veľkosť, tak ju budete mať za 130 € až z tých 170, ako som spomínal, a tá teniska sa vám určite ovďačí tou výdržou. Určite mi nezabudnite napísať do komentáru, ak ste vlastníkom aj nejakých starších modelov, koľko majú vaše tenisky nabehané a aké máte s nimi skúsenosti. Budem veľmi rád a určite to pomôže aj ostatným bežcom, ktorí si hľadajú nejakú takúto podobnú tenisku. Takýchto tenisiek už len od Nike je XY. Samozrejme máme aj ďalšie značky, ktoré ponúkajú rôzne typy, aj Adidas, Puma, Kraft a podobne. Tak paletu tenisiek na výber máte širokú, takže musíte sa rozhodnúť sami. Každopádne toto je nejaký môj pohľad na túto tenisku. Čo sa týka tej súťaže, giveawayu, ktorý som vám na začiatku videa odprezentoval, tak to stále platí a bude sa vyhodnocovať jeden follower tohto YouTube kanála, takže pokiaľ followujete, máte veľkú šancu, bude nás tu 1000, čiže tá pravdepodobnosť je pomerne veľká. Držme si palce a vidíme sa spolu pri ďalšom videjku. Čaute.